Kto sleduje portál Islabs.sk, určite vie, že tento víkend sa tu uskutočnil veľký fitness víkend. Mali sme tu tri akcie, máme aj absolútnu majsterku Európy vo fitness Aničku Hepnerovú. Anička, ahoj. Ahoj. Prvá otázka je, s kým si vlastne dorazila do Bratislavy? Pochvál sa. Mojou pani trenérkou Jelenou Meleščenkovou. Ja viem, že s Jelenou spolupracuješ už niekoľko rokov. Podľa mňa Jelena je jedna z najlepších odborníčok na detské fitness a na fitness vôbec. Však ty si aj dôkazom toho, že mám pravdu. Ako dlho ty spolupracuješ s Jelenou? Už 12 rokov spolu stále. A uvažovala si počas tých 12 rokov, že by si nejakým spôsobom vymenila Jelenu Melešenko za nejakú inú trénerku? Ešte nikdy som o tom ani neuvažovala po tých 12 rokoch stále. Anička, prezraď mi, aké máš plány na túto jesennú súťažnú sezónu? Chystáme sa na jesenné slovenské nominačné súťaže a snažíme sa dostať na majstrovstvá sveta do Ekvádora. Otázkou je, že či chceš súťažiť len na majstrovstvách sveta junioriek, kde si uspela, alebo či v pláne je aj súťažiť na majstrovstvách sveta žien? Asi skôr iba na tie majstrovstvá junioriek, ale každopádne, keby sa mi podarilo ísť na majstrovstvá sveta žien, tak môžeme. Určite pocestuje. No neviem, môžeme skúsiť. Ako vyzerá tréning pod vedením Jeleny Melešenko? Je čo sa týka trénerstva, veľmi tvrdá alebo je priateľská? Vzťah medzi nami je veľmi priateľský, ale tréningy sú také, ako by mali byť, také poctivé a tvrdé. To znamená, že keď niečo odflakneš, tak Jelena teba pozrie a povie, počkaj, Anička, to nebolo dobre, musíš ešte pridať a musíš urobiť to a to? No, snažím sa neflakať, ale ešte sa takáto situácia nestala. Ty si stredoškoláčka, tak? Ako sa ti darí zladiť tréning, prípravu na vrcholné svetové súťaže zo školou? To by ma zaujímalo. Všetko sa dá. Chodím do školy, učím sa doma stále, trénujem a v podstate musela som obetovať svoj voľný čas a ani mi to veľmi neprekáža, nakoľko už máme nejaké tie úspechy, tak vidím v tom veľkú motiváciu. Čo sa týka výsledkov, aká si v škole? Priemerný žiak, najlepší žiak? Jednotky, dvojky mám, takže je taký priemer. Trojka zo správania nebola? Nebola. Aké máš plány, čo sa týka budúcnosti? Fitness to je športová aktivita, ktorej sa ľudia alebo ženy, dievčatá venujú len určitú časť života a profesne sa hýbu niekde inde. Ty máš aké predstavy o svojej budúcnosti? Každopádne chcem ísť na vysokú školu, ale chcem sa venovať stále aj naďalej fitnessu. Čo sa týka vysokej školy, aké sú plány? Ekonomia, telesná výchova? A skôr ekonomika, matematické vedy, ale tak. Po kom si matematikárka ako dobrá? Po otcovi, po mame? Asi po bratovi, ale otcino je v matematike dobrý. Rodičia, zrejme keď sa venuješ fitness už 12 rokov, tak maximálne ťa podporujú. Boli aj také stavy, že oni pochybovali o tom, že by si sa mala tomu fitness venovať? Nemyslím si, že niekedy pochybovali. Stále ti verili? Hej, mamina odmala vedela proste kam dala aj... že ako to bude. Okrem teba, zrejme v skupine, ktorú pripravuje Jelena Melešenko, je viacero dievčat. Máte tam aj nejaké talenty, ktoré sú porovnateľné s tebou? Určite áno. Sú tam dievčatá veľmi šikovné, a ktoré sa vyvíjajú veľmi dobrým smerom. Medzinárodná scéna nás vníma, že my tu máme veľa dobrých fitnessiek a veľa dobrých dievčat, ktoré vlastne môžu bojovať o titul majsterky Európy, majsterky sveta. Ty sama koho vnímaš ako najväčšie konkurentky na tej slovenskej scéne? Môžem menovať? Samozrejme. Mišku Pavlovú. To, lebo je v mojej kategórii do 163 cm a potom do 163 cm nás je tam málo, takže Miška Pavlová je taký. Pavlová to je minuloročná absolútna majsterka sveta, čiže to je veľká konkurentka, súhlasím. Ona sa pripravuje, myslím, že na niekoľko medzinárodných súťaží v tejto súťažnej sezóne. Ty neplánuješ, že by si nastúpila niekde na medzinárodnej scéne, nemyslím majstrovstvá sveta, ale nejakú pohárovú súťaž. Nerozprávali ste o tom s trénerkou? No, ako sú napríklad tie Arnold Classic alebo všelijaké zahraničné Diamond Cupy, ešte tento rok nie. Uvidíme, ako to bude budúci rok. Každopádne, podľa mňa, podľa nás, mám na to ešte čas. Na také súťaže. Rozumiem. Fitness je náročným športom. Akým spôsobom ty riešiš financie? Všetko čerpáš od rodičov alebo brigáduješ? Brigadujem vo fitness centre, tam, kde aj cvičím, takže to je taký lepší prípad, ale väčšinou mi všetko sponzorujú rodičia. Čiže zatiaľ sa to dá zvládať aj finančne, to znamená, že keď ty si zarobíš, tak tie peniaze vložíš do toho športu, tak? Áno, dá sa to tak nazvať. No dobré, Anička, ďakujem pekne za rozhovor, ja držím palce, nech sa ti darí. Ja verím, že to duo Melešenko-Hepnerová budeme sledovať aj naďalej a budeme písať o vás len samé dobré informácie.
Držím prsty, nech sa darí. Ďakujeme.